Tak ako v živote. Zavlúdili ste, som sprievodca. Aj v tomto skutočnom príbehu sa počíta každá sekunda. Podľa mňa si nás sotva všimal. Hviezdny James Franco. Je to už... Pavel! 24 hodín. A jeho svedectvo o tom... Dobré ráno všetkým! ...že nie je väčšej sily... Za pokus to stálo. ...ako je vôľa žiť. Je pravda, že si nikomu nepovedal, kam ideš. Áno, taká je pravda. Kino Plus. Chyba. 127 hodín. V sobotu o 22.40 na Pluske.